Ale čo sa veľmi teším, dnes po dlhom čase, to nebude verbálna, ale máme predmet pre vás pripravený, tak si ho dobre obzrite. Že niečo teraz ukážeš rukami. Vybal to. A... Čo mám vybaliť? Predmet. Počkaj, aby som našiel to. Nie, to zlé vrecko, zlé vrecko. Toto je vaša iná. A nemôžeme si to chyciť? To je pokazený puk. Môže, čo to? Pozor, okno. Jaj, že okno. V súťaži uhadne, čo je to za predmet. Ja, že to je akože zrkadielko, že to otvorím zdenka. Nie, tak toto je vaša indícia. A kým oni budú skúmať indíciu, tak my vieme, čo máme robiť. Dva gongy, nech sa páči. A to páči. Je pekné. Už farba je dobrá, už farba darček, je dobrá. Darček. Diváci už vedia. Ale na čo to je? Podľa mňa to je odpadový produkt. Skúšobný puk. Skúšobný puk. A keď máš odvahu, hoď to po mne. Kedy majú Slováci radosť? Dvakrát v živote. Prvýkrát, keď niečo ukradnú a druhýkrát, keď prídu na to, na čo sa to používa. Potom... Ukáž, hodí mu naspäť. A to môže na... ti hodí? Ale daj obľúčikom, prosím ťa. Obľúčik? Ja neviem obľúku. To... Neboj, neboj, Vládi. Neboj, počkaj! Okuliare. Dobre? Vládi, šikovný, hej. Zdenka, neboj. Jak je chytať, čo? Jak chytá? Zdeni, začínaš.